Už niekoľko rokov sa v Poprade hovorí o výstavbe tréningovej ľadovej plochy. Mesto už pred pár rokmi vyčlenilo na výstavbu novej haly peniaze v rozpočte. Doteraz sa však s výstavbou nezačalo. Slovenský zväz ľadového hokeja vo štvrtok pred poslancov predložil návrh na nový projekt pre hokejistov. Zväz ľadového hokeja prichádza s myšlienkou Stredoškolskej hokejovej akadémie, ktorá má pod jednou strechou poskytnúť komplexné zázemie a vychovať budúce osobnosti slovenského hokeja. Samozrejme, my prichádzame dneska s návrhom toho, že chceme niečo podobné ako v Trenčine vybudovať aj v Poprade. Chceme dať čo najväčšiemu počtu mladých ľudí, mládeže, aby mohli mať kvalitné vzdelanie a kvalitnú športovú prípravu. A preto pripravujeme projekty vlastne hokejových akadémií. Ja som veľmi rád, že Slovenský zväz ľadového hokeja nás vôbec vybral do tohto systému, takže verím, že nájdeme spoločnú cestu a ešte nás čaká kus práce, aby sme to dokázali dotiahnuť do úspešného konca. Zväz od mesta žiadal prenájom pozemkov za 1 euro. Čo poslanci po dlhšej diskusii schválili. Mestské zastupiteľstvo schválilo podmienky prenájmu na dobu určitú, 50 rokov, s podmienkou začatia výstavby do 2 rokov, ukončenia výstavby do 5 rokov od uzatvorenia nájomnej zmluvy a s podmienkou zabezpečenia pri prevádzkovaní dostatočný počet tréningových hodín pre mládež pôsobiacu v Poprade. Hala by mala vyrásť pravo od štadióna na mieste súčasného parkoviska. Samozrejme, tá výstavba haly nebude na úrovni nejakého len malého ihriska alebo plechovej haly, ale bude tam, ráta sa tam aj s učebňami, aj s posilovňou, aj s dobrým zázemím pre to, aby tá akadémia mohla fungovať. Poprad je pritom jedno z mála extraligových miest, ktoré nemá tréningovú ľadovú plochu, čo spôsobuje aj určité problémy. Tí naši malí žiaci v podstate aj hokejisti trénujú skoro ráno od 6. A my by sme boli veľmi radi aj v spolupráci s tým, že sa vlastne postaví táto nová hala, že by sme tieto ranné skoré tréningy trošku odbremenili, aby sme mohli trénovať viacej, aby sme mohli trénovať v normálnych časoch. A zdvojnásobiť počet tréningových jednotiek na ľade, aby sa mohli tí naši hokejisti lepšie pripravovať na tú hokejovú kariéru. Regionálna hokejová akadémia pomôže nielen vzdelávať a formovať športové talenty, ale prakticky ich pripraviť aj na život. Cieľom je vybudovať nový športovo vzdelávací systém, ktorý umožní mladým ľuďom získať vzdelanie a zároveň sa venovať športu. A chceli by sme takýchto akadémií mať 8 na Slovensku, v každom kraji. Ten pilot spúšťame v Trenčíne, kde sa na ňom už intenzívne pracuje. Myslím si, že sa dohodneme v prospech našich detí, aby športovali čo najviac, aby sme sa dokázali posunúť aj v danom športe na vyšší úroveň. Podľa prezidenta Slovenského ľadového hokeja Martina Kohúta by pridanou hodnotou hokejovej akadémie malo byť napríklad vyučovanie niektorých odborných predmetov v anglickom jazyku či budovanie regionálnej identity u detí a mládeže.